Najďalšie. Takže idete pred... Takže idete predvádzať, zatýkať? Nie, ja vám nerozkazujem, ja to hovorím. Dobre? Idete obmedzovať? Idete obmedzovať? Idete obmedzovať osobnú slobodu? Musíte povedať zákonný dôvod. Máme čas. Musíte povedať. Je tu náš kolega, je tu vojnový zátec. Zakrytu čakáme ešte na jedného. Ľudia, idú nás takzvanou zatýkať, ale idú nás zajať. Andrej, idú na to násilnícky, videli ste, správajú sa dominantne, nič dobré od nich nemôžeme očakávať. Takže sú nabudení, krvilační a vidíte, čo nacvičujú. Takže podrobíme ich edukatívnej činnosti a výcvikovému programu národného odboja. Takže pravdepodobne náš spolubojovník, vojnový zajatec sa nachádza tu, je zamrežovaná jeho sloboda, bezdôvodne. Aký bol zákonný dôvod, aký bol dôvod všeobecný, aký bol mandát parazitov v uniformách. Takže Andrej, kde je tvoj otec? Môžem čo povedať? Andrej, kde je tvoj otec? Môžem čo povedať? Môžeš, áno. Máme tu aj spolubojovničku. A môjho otca podľa všetkého tiež teraz zadržiavajú na Lermontovej ulici. Ničoho nič nepovie zákonný dôvod. Počkaj, tvoj otca tam stiahli? Áno. Teraz? Áno. Tak pekne, takže videli však, ste, však, vybehli von. Chcú aj mňa, aj teba chcú. Svorka vlkov, stiahli tam Milanka Lavrinca. Ani sme to nezaregistrovali, lebo nás obkolesili. A správajú sa dominantne, chcú, aby sme ich rešpektovali. Votrelcov, tak to nie. No dobre, necháme vlajku pracovať. Tak. Takže vidíte sami, čo robia, ako sa správajú. Ako dravce. Ľudia, príďte nás oslobodzovať, chcú nás stiahnuť, strhnúť, ako korisť. Takže, vojnoví zajaci, nepriateľské strany, žiadny právny štát, žiadna legálna vláda, vláda posvetia, medzinárodnej kabaly. Takže, z nepráva nepochádza právo. Prevádzkujeme zločinecký kolotoč. A kde je ten náš kolega? Ide Ferko už. Ale prečo tam chcel, aby to bolo milo? No, chceli aj jeho, aj mňa. Idú takto násilnícky. A nepovedia, zákonný dôvod, nič. Že na vás troch čakáme, nám odkazujú. Áno. Vyhrážať sa, prenasledovať, mučiť, strieľať, zabíjať. Ferko, tak už máme ďalšieho zajaca. Milanka šiali donútra, chceli aj nás, len my sme sa nedali. Chceli aj nás tam, že chcú. Zastrašujú. A ideme? Nie. Čakáme tu. Chceme, aby oslobodili Milanka Lavrinca a Ivana, nášho spolubojovníka. Nemajú žiadny zákonný dôvod, nemajú žiadny mandát. Keby sme boli aj v právnom štáte, overenie totožnosti je minimálna záležitosť. Je to formalita, je to úkon, ktorý majú okamžite vyhotoviť a oslobodiť človeka. Uvedomte si, že zasahujú do jeho osobnej slobody. Slobody pohybu a pobytu. Ivo vykonával povinnú obranu. Je to ústavná povinnosť bojovať proti votrelcom, proti kojotom vlády podsvetia. Keď vy sa bojíte, všetci, máme tu atmosféru strachu, hrôzy, propagandu, votrelcov. A každý sa bojí, sme v práci, bojujeme aj za vaše slobody, nebudú si s náma robiť, čo chcú. Si uvedomte, nebudem čakať doma na smrť. Aha, páni policajti. Dobre, mladý pán, poďte, nasledujte ma. Zákonný dôvod.
Zákonný dôvod. Zákonný dôvod. Takže zákonný dôvod. Obmedzujete slobodu. Obmedzovanie slobody. Dobre, zložte ten telefón, ste obmedzení na osobnej slobode. Áno, podľa jakého zákona, podľa jakého paragrafu. Dobre, tak si to vypnem, dobre? Vypnem si to, hej? Vypnite to. Takže vidíte. Začnite si. Hej! Dobre, ticho, dobre? Vypnite to. Ticho, áno. Vy mi hovorte, aby sa dobre. To... Vypnite to.